Takže toto bude náš domov na ďalších 12 dní. To bude tesné, hej? Hej, ale iba do 5 metrov. Za nami je Balaton. Ahojky, ja som Izgo a vítam vás pri mojej úplne prvej vlogovej sérii, ktorú som nazval DVH, a.k.a. Dobrodružstvo v Chorvátsku. Takže bez žiadnych rečí to nebudem predĺžovať a poďme na to. Zo Slovenska sme sa do Chorvátska museli dostať cez Maďarsko, takže prvá zastávka Maďarsko. Áno, ako môžete vidieť, cestovali sme o polnoci, takže sme po celom dni boli natešení a fresh. Nie, vyzerali sme nejako takto. A to sme nevedeli, čo nás ešte čaká. Prešli sme kúsok cesty. A tu už sme v Maďarsku na odpočívadle a ak sa pýtate, na koho čakáme, tak do Chorvátska sme išli 3 rodiny. Ja budem v rodine 1, budete to ešte potrebovať. To bude tesné, hej? Hej, ale iba do 5 metrov. No, prišli sme sem. To je dron. Kúkaj tam, to je dron. A čo si čaká? Však to je lietadlo. Jak to môže byť lietadlo? Máš také sprostenie? Sa to si riadi. Ako správni Slováci, tak to máme. Nafasované z domova. Chceš? Daj si ty. Dám si. Napapaní o polnoci sa znovu pohyname a teraz je to smer Budapešť. Znova sme prešli kúsok cesty. A tu už je začiatok Budapešte. Prešli sme aj okolo múzea, kde sa natáčal Moon Knight. Tu natáčali Moon Knight, Miško. Toto je tu múzeum. Hej? Hej. Čo bol najväčší highlight, na čo som sa tešil v Budapešti, bol parlament. Ale bol som sklamaný, keď som videl, že ten parlament nebol rozsvietený, neviem, asi inflácia. Musím povedať, že v Budapešti je nesmierne veľa takých bielých domčekov. No, každopádne príde mi to veľmi zaujímavé. Potom, keď sme už vyšli z Budapešte, som sa rozhodol ísť spať, ale viete, aké je to spať v aute. To sa proste nedá, aspoň mne nie. Cca o 4 hodine nad ránom sme zastali na druhom a poslednom odpočívadle v Maďarsku, hneď pri Balatóne. Lol, práve sme na odpočívadle a za nami je Balaton. No a tu už sme na hranici s Chorvátskom, všetko prebehlo v pohode a boli sme v Chorvátsku. Keď už sme boli trošku v Chorvátsku, tak sme sa dostali do kolóny, čo bolo veľmi zaujímavé, lebo bolo tak asi 8 hodín ráno a vôbec som to nečakal. Na obed nás napadlo zájsť do nejakej tradičnej chorvátskej reštaurácie. To ste mi fakt uverili. Išli sme si objednať jedlo a v tom... Objednali sme si takú klasiku, Big Mac. Trošku sme pokecali a vyrazili sme. Musím podotknúť, že už vtedy bolo asi 13 hodín a už začala pekota. No a tu už som videl Chorvátske more. Po 7 rokoch. Vieš si to predstaviť? 7 rokov, veď to je 1 dekáda skoro. A inak odtiaľ mi začalo byť strašne teplo. Prešli sme Šibeník, nebojte sa, do Šibeníku sa ešte pôjdeme pozrieť osobitne. Išli sme sa ubytovať, by the way, tento masterpiece nám išiel celú jazdu. Konečne som vonku. Turista Agency Laguna. Agency. Agency. No a tu už sme našej finálnej destinácii, Primošten. Takže toto bude náš domov na ďalších 12 dní. Našiel som si nového kamaráta Emila. Trošku sme si oddychli, lebo po celej ceste sme boli vyšťavení a hlavne nevyspatí. Rodina 1 sa rozhodla ísť kúpať, mohol som ísť aj ja, ale bracho, ja som bol tak nevyspatý. K večeru sme sa rozhodli ísť preskúmať okolie. Koľko ješkov tu je? Teda pozera, ešte aj nohu zlámeš. Ale to fakt, keď stupneš, tak ona? Bolí sa Ja som to už zažil. Hej? Poďte, idem To sa pomáhať. ti vytrháva dá. Nie, klobús a počkaj, Jožo, čo by si povedať k tomu? Jožo, nič ti povedal, škoda. Chlapci, musím sa vám s dačím priznať. Tam ten ostrov
Tamto ostrov je môj, Kiko, celý. Ja som na ne ukazoval, Celý je môj. Nie, ty si ukazoval na iný. Jo, ale to nie je nič, ja som si kúpil celý Madagaskar. Jasné. Celý Madagaskar je môj, ja som kráľ Madagaskaru. Dobre môj. Si hráč alebo sráč? Hráč, ale neskočím dole. Dobre. No moji milí, tu sa nám končí prvý a celkom šialený deň našej dovolenky. Takže vidíme sa zajtra. Dobré ránko guys, ako môžete vidieť práve nastupujem do auta a ideme na náš prvý nákup na dovolenke. A náš prvý obchod bude... Tommy. Jo, musím podotknúť, že z niektorých produktov budem veľmi nadšený, lebo som ich v živote nemal. Našiel som to. Takže, chlapci, ja už svoj side quest mám hotový na dneska. No potom prišiel na rad môj skill v angličtine. Hello, do you have something from Croatia? Croatia. I would like to get this one. Okay. Po obchode som proste musel ochutnať sedavitu. Tu píše, že push. OK. Oh. Čomu by som to prirovnal? Chutí to jak Mirinda. Nemohol som vynechať ani korytnačku. Veď sa podli aký zlatučké. Potom sme už konečne išli na pláž. Nemohol som sa dočkať, až konečne skočím do mora, no konec koncov v ten deň mi prišla voda veľmi studená. Po prvom kúpaní sme išli naspäť na izbu, no háčik bol v tom, že izbu sme mali asi 500 metrov od pláže, to by bolo v pohode, keby sme neboli na kopci. Anyways, nejako sme to zvládli a dali sme si obedík. Po obedíku sme sa rozhodli ísť do šibeníku, do nejakého obchodíku. Lol, to sa rimovalo. No, lenže tu sa stala jedna taká príhoda. Keď sme boli v obchodnom centre a boli sme v obchode, točil som si svoje vlogisky. Michale, my to máme pro pojišťovnu. No a potom ma videl sekuriťák, ktorý vyzeral ako 50-ročný gay trdy a hneď začal. Are you recording? I don't know sir, I wanted some experience from Croatia. A zrazu zvreskol. Experience from Croatia? Začal sa tak červenať ako moria, keď ho naštveš. Ukázal mi svoju SBS kartičku, no povedal. Hneď som vedel, že je zle, ale v tom sa spamol môj brat a sekuriťák sa spýtal. Is this your brother? Yes, he is. Môj brat mu ukázal peňaženku a povedal. Look, I don't have ID. Nakoniec sa to vyriešilo tak, že som vymazal všetky videá z kamery z nákupného centra, bol som v pohode, no potom som dostal hubovú polievku od môjho brata a slúbil som, že už nikdy nebudem točiť videá z toho centra. Po tejto scéne sme vyložili nákup a išli sa znovu okúpať. No a tu sa nám končí náš druhý deň tejto zatiaľ crazy dovolenky, no 2 dni za nami, 10 dní pred nami, takže vidíme sa na budúce.